Priatelia, dneska si predstavíme niekoľko futbalistov, ktorí to v detstve naozaj nemali vôbec ľahké, žili buď v chudobe, alebo v prostredí, kde by žiadne dieťa nemalo vyrastať. Napriek tomu sa dokázali presadiť a stali sa futbalovými hviezdami. Nezabudnite dať like tomuto videu a zapnúť si odber. Poďme na to. Sergio Aguero ako člen mnohopočetnej rodiny musel predávať drogy v neslavne známom slame v Buenos Aires v dome, ktorý dokonca nemal ani toaletu. Talentovaného Argentínca zachránili od profesie dealera a kriminálníka kúzla a triky s loptou, za ktoré už v detstve dostával drobné. Neskôr už ako mladý tínedžer zarábal $30 za zápas v mestskej lige, ktorý pomohli dostať rodinu z najväčšej biedy. Neľahké detstvo má za sebou aj Alexis Sanchez, ktorý sa každý rok vracia na sever Chile, aby obdaroval miestne deti darčekmi. Ako dieťa si privyrábal prácou na stavbe, umývaním aut a podobne ako Aguero zarábal nejaké drobné za svoje fintičky. Údajne bol na ulici veľký záujem o jeho akrobatické salta dozadu. Brazílčan Dani Alves stával každé ráno o 5, aby pomáhal otcovi so zberom a predajom melónov na trhu. Pikoškou je, že potajme trénoval aj hodiny denne svoj podpis, pretože bol presvedčený, že raz bude rozdávať autogramy. Dnes už vieme, že sa mu tento sen splnil. Neuveriteľný príbeh má za sebou Carlos Bacca, ktorý sa stal profesionálnym futbalistom až ako 23-ročný. Predtým pracoval ako rybár, revizor či šofér mestskej hromadnej dopravy. Aktuálne je v 33 rokoch už tretiu sezónu hráčom španielského Villarrealu. Veľmi smutné detstvo mal Poliak Jakub Blaščikovský. Keď mal 10 rokov, jeho otec mu zabil matku, za čo bol odsúdený na 15-ročný pobyt za mrežami. Kuba bol pochopiteľne zdrvený a na nejaký čas prestal aj s futbalom. Vrátil sa k nemu vďaka strikovi Jerzymu Breščekovi, ktorý bol skvelým futbalistom a dnes je trénerom poľskej reprezentácie. Brešček ho naviedol na správnu cestu a z Blaščikovského sa stal jeden z najúspešnejších poľských futbalistov histórie. Neľahké detstvo má za sebou aj Juan Cuadrado. Tomu kolumbijské mafiánske gengy zabili otca, keď mal ešte len 4 roky a pre chudobu mu chýbala aj prítomnosť jeho matky, ktorá neustále cestovala za prácou na bohatší juh krajiny. Detstvo tak strávil doma najmä v spoločnosti starej mamy. Bielorus Hleb si v detstve zarábal pri kolotočoch, pracou pre gengy či demolačnými pracami v meste, ktoré zasiahla radiácia po černobylskej tragédii atomovej elektrárne. Napriek tomu sa vypracoval na futbalistu, ktorý to dotiahol až do Barcelony či Arsenálu. Vyrastať v juhoamerickom slame nie je dobrým predpokladom pre pokojný detský život, no ak si predstavíte dieťa vyrastajúce vo Švédsku, pravdepodobne vás nenapadne, že môže mať taktiež neľahké začiatky. Svoje by však o tom vedel rozprávať Zlatan Ibrahimovič, ktorý vyrastal ako syn moslimského Bosniaka a katolíckej Chorvátky v malom gete vo švédskom meste Malmo. Jeho otec bol okrem toho alkoholik a Ibrahimovičové detstvo poznačili krádeže aut či bicyklov. Dnes už vieme, že sa stal jedným z najlepších útočníkov posledných dvoch futbalových dekád. Výber zakončíme víťazom Zlatej lopty za rok 2018 Lukom Modričom. Keď mal 5 rokov a jeho výrazne ovplyvnila vojna na Balkáne, jeho otec musel plniť príkazy chorvátskej armády a ich dom obsadili vojaci. Rodina sa preto musela skrývať po rôznych ubytovniach a hoteloch. Luka popri tom neustále trénoval a svoju techniku cibril, kedy to len šlo. Bežné pre neho bolo kopať do papierovej lopty či počuť vybuchujúce granáty. Vojna mu zobrala starého otca. Ako sám tvrdí, pouličné zápasy proti omnoho starším superom ho zocelili, čo mu pomohlo dostať sa tam, kde je dnes. Tieto príbehy potvrdzujú, že aj deti, ktoré vyrastajú v naozaj hrozných podmienkach, to môžu dotiahnuť poriadne ďaleko. Veríme, že sa vám dnešný výber páčil. Nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach, dať tomuto videu like a zapnúť si odber a tiež zvonček, ak chcete byť upozorňovaní na nové videá e-mailom. Tešíme sa na budúce. Čaute.